Dnešná nedeľa sa nazýva Kvetnou. Veriaci si pripomínajú príchod Ježiša Krista do Jeruzalema. Najmä na dedinách je tento deň spojený s viacerými tradíciami. Dievčatá vítajú jar s ozdobenými vrbovými prútmi a všade je počuť spev. Golianové si dievčatá poobliekali kroje, aby spevom potešili všetkých ľudí a pripomenuli im Kvetnú nedeľu. Spevom sa dievčatá lúčili zo zimov a vítali prichádzajúcu jar. Golianové sa tentokrát dievčatá vozili na koči a zastavili v každej ulici. Ľudia ich tu značením vítali. A je to všade veselo. Dievčatá nosia so sebou aj ozdobenú zelenú vrbu, ktorá im už nieraz priniesla komické situácie. Trochu rozbijajú sa lustre. Dievčatá neobišli na prázdno, za spev dostali vajíčka. Nás pohostili. Aj malej dedine Maňa dnes chodili ešte spievať Kvetnú nedeľu, ale už iba malé dievčatá. Kvetná nedeľa. Sme aj veľmi radi, že teraz sa to zachováva. Dievčatá dnes síce chodili spievať Kvetnú nedeľu, ale už aj chlapi sa postupne pripravujú na Veľkú noc. Pán Majerčík uplietol dokonca až skoro 5-metrový korbáč. Za 8 rokov sa nám podarilo tento šibák na takú veľkú výšku dotiahnuť. Pre televíziu Joj, Diana Pavlisová.